tu robíš? Okamžite poď preč! Ste spravil hydinu, ty spravil! O 30 rokov neskôr. Som tu, späť, o 30 rokov. Tí ľudia, čo ma tu vtedy vyháňali, zomreli. Idem na to. Vzácný artefakt. Je z dvoch častí. Ako sa voláš? Dobre, Denisia. Určite ako mají spolužiak Denis. Predstav. Niekde inde na zemi. Konečne sme sa stretli, pravda? Áno. Počkaj, tam je nejaká baňa? Poďme, čo tam preskúmať. Ja vás cítim! Oni myslí, že... Dobre, zlý pán už asi odišiel. Poďme toto preskúmať. Čo to je? Toto je nepotrebné. To ja si do spalovne pôjdem. Pozrite sa, čo sme našli. Nie, to není, ale toto. Aj to druhé. Spojme to. Poď mi pomôcť. Pozrime sa na tento nový svet. To je ako v tej hre Minecraft. Nie, pozri, to je náš ten spolužiak. Ja si ho pamätám. Ale dobrý. Vítajte! Štefan. Kto je? Ale ako mi sa volá Štefan? Našlo napísané Štefan. Ako sa volá tento svet? Overcoat. Dobre, a čo je vlastne cieľom tohto sveta nádherného? No, tuto môžeš robiť čo len. A ja som tu urobil tieto vec. Poďte za mnou. Máš výbušniny? Mám. Dobre. Čo už si noc? No, takže ukáž nám. Takže, ideme tuto. Blah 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 blah. A teraz vám idem ukázať moju dedinu, kde som postavil stroj. Nie, život. Wow. Je to dobré. Tuto, vyťahnete tú páčku. Poučiteľný, aby to videli. Tak páčku ako to. Wow. Máte k tomu aj nejakú pekničku? Mám! Ja mi... Veľmi dobrá! Na zdravie! Štefan už nevidí. Počkej, som slepý. Mal som o nich zapísať. Mám okuliare. Ne, ja si to budem držať. Prasa. Voda. Števové prasa s vodou je tak odporné. OK. Ako červieho vínko. Oh yeah, baby! Nefackáš, ako vidíš, aké... Výborná pejeseň. Keďže nám bez zošerol, tak sme mu dali injekciu proti besnote a potom bol OK, takže video môže pokračovať. A teraz vám ešte ide ukázať môj sklad, ktorý som si hodil pod dedinu. Tuto máte tu TNTčko. Sa mi tam naspavovala a nezdá sa mi, že môj spolužiak sa začína pretransformovávať na človeka.
Asi nie. No, tuto sa to robí takto. Hodíte to na niekoho a on vybuchne. A má to asi tak miliardu použiť. Potom sme museli všetkých zobudiť, aj keď to na začiatku nešlo, ale napokon sa to podarilo a mohli sme ďalej natáčať. Pozrite sa na toto Štefanové oko. Nie Štefanové, to je Jožkové oko, Tak keď ho hodíš Jožkové. sa tam teleportuješ, ale problém je taký, že tam máme iba jedno. Čo? Nič. Musím to vyskúšať. Wow, ja som vôbec nečakal, že toto sa mi stane. Akože neuveriteľné, ale asi som to nemal len tak plitvať. Dobre, idem za mojim Tam kamarátom ešte Štefanom. druhé! Zatiaľ Števo. Potom sme našli Štefana v Luni Kolendii 9 a zobrali sme ho naspäť do štúdia. Vieš, že to funguje? Hej, Štefan, si nejak ďaleko. Do keľu. Som zabudol, že Jožko má 3 oči a my sme už 2 minuli. A to tretie je zakopané. A to tretie je v jeho hrobe. Dobre, idem vykopať. Hej, niekto z vás dvoch lenivcov, doneste mi klopač. Už to nefunguje. Klopač. Nech sa dá. Fuj, no dobre, klopač už byť nie je drevený, možno nejaký jadejkový, idem vykopať. Jej, našiel som to a mám 3 bloky uhlia, to sa dosť oplatilo. No. Napokon, keď to mal Štefan a hral sa s tým, tak mu to omylom padlo na zem a malo to trochu väčší účinok. Pokračovanie na budúce.